Situácia s odbytom ovčej vlny sa stala pre chovateľov doslova neriešiteľnou. Stal sa s nej odpad, ktorý nechce nikto ani zadarmo. Nedá sa vyhodiť na skládky, pretože ide o nebezpečný odpad, ktorý nezhnie. Nedá sa ňou kúriť, pretože nechce horieť. A tak sa hromadí v skladoch a nikto nevie, čo s vlnou ďalej. Zdá sa, že časy, keď sa ovečkám pripisoval trojaký úžitok, sú fuč. Problematickou sa stala vlna, ktorá nehybne stojí v skladoch. Niekedy ovca bola akože trojaký úžitok. Bola vlna, meso, jahňa a mlieko. Dneska máme s vlnou veľké problémy. Nie to ju ide predať, keď aj prídu, tak za 20 centov alebo ešte aj menej. A vôbec nikto nemá momentálne záujem o vlnu. Máme plné sklady, na sklade máme okolo 3 tón vlny. Dlhoroční chovatelia dnes len s nostalgiou spomínajú na roky, keď vlna bola vyhľadávanou surovinou a gazdovia si z jej predaja bez problémov pokryli náklady na strihačov. Keby som porovnal ceny, z predchádzajúceho režimu vlna bola okolo 170-190 korún. Dneska 20 centov. Náklady na strihanie nám nepokryjú tržby za vlnu. Na naše podmienky za strihanie dáme okolo 1500 eur a tržby za vlnu sú žiadne. Je to pre chovateľov nutné zlo, ktoré zo zooveterinárneho hľadiska zvieratá musí ostrihať, aby im zabezpečil priaznivé životné podmienky a bohužiaľ potom sa už len musí obzerať po výkupcovi, ktorý by tú vlnu od neho vykúpil. Viacerým farmárom sa už viac ako 2 roky nepodarilo predať ani kilo a nie je to len problém veľkochovateľov. Neskazujeme nič, vôbec nič. Keď to niekto zoberie zadarmo, tak to zoberie zadarmo. Veď nám to netreba, iba to zavádzajú my tu pod nami. Vidíte, čo robí, to je na skaze všetko to. Ona vyskyna behom 2 rokov, je není schopná už na tkanivo, na toto už ona sa znehodnotí. Ako sa povie, vyskne a už potom to je šmejt to. Nie je jednoduché tú vlnu ani skladovať, pretože je zaujímavá aj pre rôznych škodcov, takže na to, aby ostala kvalita taká, ako by mala byť, tak museli by byť špeciálne skladovacie priestory. Takže väčšina chovateľov sa snaží tú vlnu skladovať čo najkratšie, takže čo najskôr po ostrihaní sa ju snaží predať výkupcom. Bohužiaľ, tie správy od našich chovateľov nie sú veľmi priaznivé, lebo naozaj záujem o vlnu sa rapidne znižuje a bohužiaľ už dochádza ku tomu, že nielen cena sa znižuje, ale o vlnu ako takú záujem už nie je. Naši chovatelia tú ovečku musia strihať, musia urobiť zooveterinárny úkon, aby mohla prospievať. A tá vlna sa už dnes pre nich stáva bohužiaľ záťažou. Starosti s vlnou rozhodne nepridávajú na atraktívnosti chovu oviec, a tak nečudo, že na tradičných vidieckých gazdovstvách klesajú stavy týchto zvierat. Málo teraz mám, také sme mali, aj 80-70 sme zimovali, no ale teraz už to je všetko dole vodou. Dole vodou by gazdovia možno radi poslali aj momentálne nadbytočnú vlnu. To by ale nebolo celkom v súlade s kostolným riadom. Ovčia vlna je totiž definovaná ako špecifický materiál, s ktorým nemožno ísť ani na skládku komunálneho odpadu. Je definovaná ako nebezpečný odpad, takže chovateľ musí s touto vlnou narábať veľmi opatrne. Musí naozaj rozmýšľať, čo z ňou urobí, nemal by ju nejakú dlhú dobu skladovať a pri dnešnom nezaujme od výkupcov, od tých, ktorí by tú vlnu mohli ďalej zobchodovať, je to pre chovateľa dosť výrazná záťaž. Farmárom sa tak na skladoch a povalách hromadí tradičná ovčia vlna, ktorej racionálne využitie v našom geopriestore v súčasnosti neexistuje. Nevieme to množstvo vlny, ktoré na Slovensku sa vyprodukuje, nevieme ho aj spracovať a záujemcovia, ktorí sú o takéto produkty, kupujú tento materiál zo zahraničia. Nám je to veľmi ľúto, najmä kvôli tomu, že tá vlna vyprodukovaná od slovenských plemen alebo od oviec chovaných na Slovensku
má pomerne dobrú kvalitu a tak ako v minulosti sa vedela použiť na rôzne spôsoby, tak bohužiaľ dnes už ten jej význam upadá. A čo je najhoršie, rôzne alternatívne spôsoby využitia tejto vlny na Slovensku nie sú možné, lebo nemáme linky, ktoré by dokázali tú vlnu spracovať ináč, ako to bolo tradičné. Krízovým riešením, ktoré ale doslova ide proti Bohu a aj zdravému rozumu, je kafiléria. Pri nej sa však už nebavíme o spracovaní, ale likvidácii ovčej vlny. Kafiléria si vie poradiť s ovčou vlnou rádovo však len v stovkách kilogramov, nie v tonách. Navyše si za túto službu bude účtovať poplatok, ktorý môže dosiahnuť až 40 centov za kilogram. A tým by sa strihanie oviec stalo pre chovateľov ešte nákladnejšie ako doteraz.